Takže Marianadik, čaute, tu je Cela 2003 a ja vás vítam u môjho druhého dielu z našej série Mňaucraft. Keďže mám trošku povybrané nahrávanie, tak je to také postrihané. Užívajte. Ospravedlňujem sa, opäť sa mi vyplo nahrávanie a neviem fakt prečo ma už to nebaví. A my ideme ďalej. Toto už teraz nechám. Toto už nechám a ideme. Ideme ešte tie čestky. Tu si dáme takú obhliadku, hej. Neviem fakt, čo je s tým. Neviem. Vyčerkovala... ešte nie, dočerkovala som to, takže ideme tak okolo, lebo iné to neprejdeme. Oh, nie. Tu je ten golem. To nejdeme dnes, to povieme na budúce, v treťom dieli. Aj keď dneska by mal byť tretí diel, lenže tak asi budú 2 videá, neviem. Dobre, rýchlo ideme. Vyčerkujem tie čestky. A tak asi potom možno, že dajak. Neviem. Uvidím čo, lebo fakt. Už o chvíľku sme tam. To je ďalej, myslím, dosť ďaleko, neviem prečo. Aha, dobre. Mám tu, neviem na čo rebríky, aha, už viem tiež prečo. Dobre, meč máme v ruke. Takže tu sme to začali vrakovať, ideme stadiaľ rýchlo takú otočku, peknú. Prsti. Ešte máme dosť lodičiek. Takže ideme dovyberať, ale ešte trošku zvuky si zapnem. To potom asi tú celú toto vyvrakujem, že samé drevo z nebude. Oh nie. Ideme hore. Dobre, to sú tie čestky, čo som nevyvrakovala. Sadenice mi na čo, huby mi na čo. Drevo, toto. Bereme všetko. Budem mať sakra veľa jedla. Ani som si nevšimla. Dobre, som tu späť opäť pri ďalšom strihu, pretože zase sa mi to vyplo. A začala som tu vrakovať, takže bereme obilie. Gunpowder tiež. Dobre. Dobre, to je vyvrakované. A tak ideme už domov. Ale ešte tú voľnú, tak chcem zobrať... Nie, neberiem ju. Ideme už rovno domov. A to asi ukončím diel. A budem asi hrať za kamerou, takže tuto dole ukončím diel. Normálne prídem domov a ukončím diel. A vám poviem, že čo. Takže počkajte. Lodičku mám už iba jednu, tak to akurát nemusím dojsť. Dobre. Takže asi v ďalšom diele túto loď zničím. Tak aj tamtu. Čiže
že túto malú. Urobím domček, hej. Budem teraz veľmi veľa za kamerou, lebo to nestihnem. Všetko. Čo ešte také? Dám si do poriadku nejaké tie veci. Nič to dám dokopy, aby som mala v kope veci. A potom asi pôjdeme niekde do dolu. Uvidím ešte. Uvidím, koľko stihnem za kamerou, pretože zajtra neviem, uvidím. Možno dneska dáme ešte jedno video, uvidíme. A v ďalšom diele sa čekneme na túto väž. Na tamtú väžu. Pretože tam budeme bojovať s mobami asi. Nie, lebo mobov nemám zapnutých, tak dobre. Ale poďme vyvrakovať. A neviem. Uvidíme, ale zatiaľ. Takže ja sa s vami lúčim. Keď sa vám video páčilo, dajte like. Keď niečo nefunguje, dajte koment. Alebo keď niečo nie je v poriadku, alebo že sa vám video páčilo, tak dajte koment. A nezabudnite dať odber. A ja sa s vami lúčim a čuste.